In your eyes
prosím, veľký potlesk. Beží koník brány, skadiaľ, že si šuhajíček maľovaný. Stadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Stadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. A pod lipkou a nad lipkou iskieročka, skadiaľ, že si moja milá frajerôčka. Stadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Stadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Na tú lúčku, ja som Slovák, ty Slovenka, daj mi rúčku. Rúčku ti podávam, tebe verný zostávam, duša moja. Rúčku ti podávam, tebe verný zostávam, duša moja. Veľký potlesk pre materskú škôlku. Naša rodina, to je radosť, nie je ukrytá staroba i mladosť. Naša babka a náš detko, láskaví sú, vedia všetko. Mamička a otko náš, buď vďačný za to, že ich máš. No a braček, sestrička, to je, hádam, každodenná rozstrička. Najprv hádky, potom bác, vstávaj rezko, sedmo spač. Zrazu úsmev na tvári, opäť sa nám vyčarí. Tak sa všetci smejeme, no a prečo? Sami veru nevieme. My sme taká bláznivá i láskavá rodina. Milé mamičky, milí ockovia, staré mami a starí otcovia. Veľmi srdečne vás vítame na programe žiakov základnej školy Kaňanka, ktorým si chceme uctiť rodinu ako základnú bunku našej spoločnosti. V dnešnej dobe, keď sme často zaneprázdnení rýchlym tempom života, je dôležité venovať čas našim blízkym. Rodina je miestom, kde nachádzame lásku, porozumenie a bezpečie. Je to miesto, kde sa delíme o radosti aj starosti a kde nachádzame podporu i povzbudenie. Vnútri našich rodín sa rodia príbehy, ktoré nás spájajú a tvoria nás. Je to miesto, kde sa učíme, rastieme a budujeme vzťahy, ktoré nám zostanú na celý život. Dnes sme sa tu teda zišli, aby sme oslavili náš vzácny a dôležitý sviatok krátkym srdečným umeleckým pozdravom. Na úvod dnešného programu sa predstaví detský folklórny súbor Kolovrátok, ktorý nás poteší pásmom piesní, básní, tancom a hovoreným slovom. Prajeme vám príjemné odpoludne a veselú zábavu s nami, vašimi deťmi. Detský folklórny súbor Kolovrátok vznikol v školskom roku 1994 až 1995. Založili ho pani učiteľky Veronika Foltánová a Magdaléna Píšová. Vystriedalo sa v ňom mnoho detí, ktoré svojim vystúpením reprezentovali našu školu a obec nielen doma, ale aj v zahraničí. Naším zameraním bolo udržiavať tradície našich starých mám a otcov. Patrí k ním aj účinkovanie pri uvítaní detí do života. Touto cestou pani učiteľka Foltánová ďakuje všetkým členom Kolovrátka a želá im veľa úspechov. Taká som veselá ako veselička. A tak si šteboceš ako lastovička. Anička, dušička, kde si bola, keď si
kvítičky zarosila. Bola som v hájičku, žala som trávičku. Duša moja, duša moja. Bola som v hájičku, žala som trávičku. Duša moja. A ja som po 3 dní trávu kosil. Ja som si čižmičky nezarosil. A ja som hrábala, teba som čakala. Duša moja, duša moja. Letko je tu, letko voňavé. Sem sa deti, z hora, z dola, slniečko nás všetkých volá. Slnko, slnko, veď ty hreješ, na deti sa pekne smeješ. Tak sa zahrajme. Áno, áno, na hrejíšku. Čo je rodina? Pri cestičke domček stojí, v ňom sa každá bolesť zhojí. Pomojká ma mamička, hrá sa so mnou sestrička. Otecko mi rady dáva, braček so mnou v izbe spáva. S detkom vkodím v traktore, S babkou krmím na dvore, sliepočky a kačičky, pohľadkám aj mačičky. so psíkom si rád pobehám, ten náš domček rád ja mám. V tom domčeku rodina, však to viete, pre mňa najdrahší dar na celom svete. Dnes je vhodný čas zamyslieť sa nad tým, aké dôležité sú jednoduché veci v našich rodinách. Drobné gestá, spoločné posedenie, zdieľanie zážitkov, podpora pri učení alebo spoločné trávenie voľného času.
Vám, drahí rodičia, chceme zo srdca poďakovať za vašu lásku, starostlivosť, obetavosť a vieru v nás. Vám patrí jedno veľké ďakujem a tiež nasledujúci pozdrav v podobe básne v podaní Karin Súderovej zo 4. A triedy. Vďaka podpore rodiny krásne recituje. Veď posúďte sami a vychutnajte si jej veľký talent. Karinka nám teraz predniesie báseň Pán Plaško a jeho strach od Davida Williamsa. David Williams, Pán Plaško a jeho strach. Nie všetci najhorší učitelia sú zlomyselní darebáci. Niektorí sú jednoducho len veľmi zlí učitelia. Práve toto je príbeh o jednom veľmi zlom učiteľovi. Bol to taký zlý učiteľ, že vlastne ani nikdy neučil. Učiteľ, ktorý nikdy neučil? Čo je to za nezmysel? Dovoľte mi prosím, aby som vám to vysvetlila. Pán Plaško bol riaditeľ. Pán Plaško mal pôvodne všetky predpoklady, aby bol ukážkovým učiteľom. No pán Plaško mal strach. Mal príšerný strach. Ten strach bol taký obrovský, že keď ho pochytil, zakričal na celú školu. Pomoc! Potom sa rozbehol a hľadal nejaký úkryt. Mal najrôznejšie skrýše po celej škole. Pod svojím stolom, v skrini s metlami, za poličkou s knihami v knižnici, vo vitrínke s pohármi zo súťaží, na preliezačke, v tube, v koži na straty a nálezy medzi smradlavými ponožkami, pod hromadou lístia aj v zásuvke. Aby unikol pred tým, čo ho najviac desilo, bol ochotný urobiť čokoľvek. Čo mu vlastne naháňalo taký strach? Deti. Áno, presne tak, riaditeľ mal hrozitánsky strach z detí. Ako je to možné? Učiteľ, čo sa bojí detí? Malo by to byť predsa naopak. Deti by mali mať strach z učiteľov. Nie však v tomto prípade. Dovoľte mi prosím, aby sme sa spolu vrátili späť v čase o 50 rokov do dňa, keď sa začal tento príbeh. Pán Plaško v ten deň nastúpil do školy ako učiteľ. Bol to jeho prvý deň. Mal len 21 rokov, práve skončil pedagogickú školu a hlavu mal plnú ideálov. Mladý pán Plaško vôbec netušil, že ho v jeho prvý pracovný deň poslali do školy pre žiakov s tým úplne najhorším správaním na celom svete do základnej školy na Diablovom vršku pre nezvládnutelných chlapcov. Treba povedať, že učitelia zo základnej školy na Diablovom vršku dlho nevydržali. Priemerná dĺžka ich pobytu na škole bola 2 dni. 2 dni je dostatočne dlhá doba na to, aby potom utekali kade ľahšie. To je hrôza! To je hrôza! Kričali, keď odtiaľ utekali. Nie sa čo čudovať. Pán Plaško nevedel o otrasnej reputácii školy na Diablovom vršku vôbec nič. Ráno sa zobudil na telefonát, v ktorom mu len oznámili, že má zastupovať pána pokojného. Pán pokojný učil dejepis a záhadne zmizol počas exkurzie na stredovekom hrade. V ono osudové ráno pochodoval pán Plaško spokojne do učebne dejepisu v škole na Diablovom vršku. V ruke sa mu hojdala nablískaná nová aktovka, pod pazuchou mal zložený dážnik a pospevoval si veselú pesničku. Učiteľ sa zhlboka nadýchol, nahodil široký úsmev a rázne otvoril dvere do učebne. Chudák! Nestihol ani otvoriť ústa na pozdrav, keď sa na ňoho z vrchu vykydlo vedro polevy na koláče. Nie len, že bol od hlavy po pety zaliatý hustou žltou kebusinou, no ukazovalo na ňo prstom a smialo sa na ňom 30 malých teroristov. Nás žiakov zo školy na Diablovom vršku bolo strašné len pozrieť. Vyzerali, ako by celý život prežili v divokej džungli, kde ich vychovávala tlupa opíc. Pán Plaško zaliatý polevou mal 100 chutí sa na mieste rozplakať, no rozhodol sa,
že najlepšie bude vôbec nereagovať. To bolo presne to, čo tie malé príšery chceli. Vidieť, ako ich obeť plače. Alebo kričí. Alebo rovno vybehne von z triedy. Pán Plaško sa preto rozhodol, že bude celkom ignorovať, čo sa práve stalo. Pokojne si odložil aktovku a vzal do ruky kriedu. Namiesto toho, aby jednoducho napísal Plaško, roztrasená ruka vytvorila pred jeho menom ešte jedno písmeno a bolo tam Splaško. Len si pokojne sadnite, pán učiteľ, a môžeme začať. Frčo sa zaškeril na spolužiakov a onedlho sa už škerila celá trieda. Chlapci, poďme na to, prehlásil pán Plaško a spokojne sa zvalil na stoličku za katedrou. Bum! Okamžite to oľutoval. Tie malé beštie totiž posypali sedadlo stovkami malých pripináčikov. Au! Vykríkol pán Plaško. Učiteľ začal bezradne hopkať po triede. Nepomáhalo to. Nepomohlo to ani vtedy, keď skákal vysoko do vzduchu. Je mi naozaj ľúto, čo sa stalo, pán Splaško, pokračoval Frčo a šúchal si čelo, aby jeho slová pôsobili ešte úprimnejšie. To je v poriadku. Od toho osudového dňa robil pán Plaško všetko možné preto, aby sa vyhol deťom. Uvedomil si, že najbezpečnejší spôsob, ako to dosiahnuť bude, keď sa stane riaditeľom. Mohol sa celý deň skrývať v riaditeľni, hrabať sa v papieroch a nestretnúť ani jedno malé príšerné dieťa. Keby ste preto niekedy videli pána Plaška, ako sa zamyká do skrinky, skáče šípku do živého plota, alebo sa zmyslov zbavený zakopáva na futbalovom ihrisku, mali by ste si uvedomiť jednu vec. On za to naozaj nemôže. Má len obrovský strach z detí. Robko, neviem ako ty, ale ja si svoju rodinu neviem predstaviť bez starých rodičov. Oni pre mňa znamenajú pohodu, pokoj, nádherné prázdniny, dobré jedlo, alebo aj túto maličkú básničku. Nože si vypočuj. Milá babka, milý detko, znamenáte pre mňa všetko. Častokrát sa so mnou hráte, rozprávočky rozprávate. Preto v dnešný veľký deň povedať chcem ďakujem. Máš pravdu, Ivka. Starí rodičia patria aj do mojej rodiny. Aj ja by som o nich niečo povedal. Od toho dňa, prešteniatko, častejšie nás víta detko. Len čo voľnú chvíľu máme, na návštevu utekáme. Mamička sa s ockom smeje, detkovi už smutno nie je. Teraz okrem šteniatka stará sa o vnúčatká. No super, Robko. Takže, milé naše staré mamičky a starí ockovia, vám patrí poďakovanie a tiež nasledujúce piesne. Najprv sa predstaví Lili Nováková a zaspieva zo spevníka Slávik Slovenska dve ľudové piesne z detvy. Akože ja pôjdem a Cesta je vysypaná. A potom na keyboarde zahrá náš spolužiak Maroš Špeťko skladbu od Jiřího Maláska Balada pre Adelku. Akože ja pôjdem cez hajík zelený, akože ja pôjdem cez hajík zelený, keď moja mamička ležia v čiernej zemi. Keď moja mamička ležia v čiernej zemi. Keby som ja mala sokolové krídla, keby som ja mala sokolové krídla,
Spýtaj sa našu Hajko, či pôjdem za tebe. To deti takto. Naša mama, to je zlato. Varí dobrú polievočku. Prečíta nám rozprávočku. Pri chorobe bez rečí ma boštekom ma vylieči. Spolu s ockom v každej chvíli stoja pri mne ako víly. Rodina je naše šťastie. Každý deň v nej láska rastie. Chcem mať šťastie, dobré zdravie, dýchať vzduch, čo z lesa vanie. Chcem si chlebík zo pšeničky, zapiť vodou zo studničky. Vidieť slnko, počuť vtáky, mať v izbičke knižky, hračky. Chcem sa s ockom, mamkou smiať, s kamarátmi z dvora hrať. Spoznať veľkú lásku z neba, je to málo a či veľa? Milí rodičia a starí rodičia, ctení hostia, program Akadémie je vo svojom finále. Posledným príspevkom do nášho programu bude tanec Vaka Vaka od speváčky Shakiry, ktorú zatancujú dievčatá zo 4. A triedy. Pozývame vás všetkých do tanca. Ahojte! Choosing your battle, pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's hard, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, and if you fall, get up, Tamina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Tamina, mina, waka, waka, Tamina, mina, sangalewa, it's time for Africa. Listen to your path, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line y vamos por todo. People
people are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. You get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, hey, hey. Tamina, Sangalewa. This time for Africa. Tamina, hey, hey. Waka, waka, hey, hey. Tamina, Sangalewa. Anawa, Tamina, hey, hey. Waka, waka, hey, hey. Tamina, Sangalewa. This time for Africa. I'm here on my journey, biggie, mama, from A to Z. My teacher's still on my journey, biggie, mama, from east to west. My city, waka, my waka, my and this is Amazibuye, this is Africa. Chystá sa nám ukázať program Základná umelecká škola Bojníc, a to konkrétne tanečný odbor. Ako prvý tanec sa nám predstavia včieločky. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Little darling, it's been a long, cool, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Darling, the smiles returning to the faces. Little darling, it seems like years since it's been here. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Slowly melting. Little darling, it seems like years since it's been clear. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. It's alright. Detičky navštevujú základnú umeleckú školu v Bojniciach. Choreografie sú pod vedením Jany Klečanekovej a Henriety Lipovskej. Tak poprosím potlesk pre úžasných šmolkov. Sing a happy song. La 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 la. Smurf the whole day long. Smurf along with me. Simple as can be.
boogie. Don't blame it on the sunshine. Don't blame it on the moonlight. I don't blame it on the good times. Blame it on the boogie. That nasty boogie bugs me, but somehow it has drugged me. Spellbound rhythm gets me on my feet. I changed my life completely. I seen the lightning lead me. My baby just can't take her eyes off me. I don't blame it on the sunshine. I don't blame it on the moonlight. I don't blame it on the good times. Blame it on the boogie. Don't you blame it on the sunshine. Don't blame it on the moonlight. I don't blame it on the good times. Blame it on the boogie. I just can't control my feet. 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 Sunshine, I don't blame it on the moonlight. I don't blame it on the good times. I blame it on the boogie. I don't blame it on the sunshine. I don't blame it on the moonlight. I don't on the good times. I blame it on the boogie. Sunshine, moonlight, yeah, good times, boogie. You just got the sunshine, yeah, moonlight, good times, boogie. Don't you blame it, sunshine. You just got the moonlight. You just wanna good times, yeah. Oh, blame it on yourself. Sunshine. Ain't nobody falling, but you're that boogie all night long. Obrovský potlesk pre Šmolkou. A keďže dnes je celkom teplo, je najvyšší čas sa trošku schladiť. Ďalšia choreografia má názov Polárny expres. Please, are there any Polar Express passengers in need of refreshment? I thought so. We got it! Hey, we got it! Johnny, we got it! Oh, we got it! So we got it! No, we got it! Here we've only got one room. Never, never let it go. Keep it cooking in the top.
pre choreografiu Polárny Express. Teraz sa spolu pomaličky presunieme do sveta plného čarov a kúziel. Ďalšia choreografia má názov Harry Potter, takže poďte pomaličky kúzliť s nami. S ďalšou choreografiou ukúsime trochu exotiky, tak poprosím obrovský potlesk a privítajte Arabky.
obrovský potles pre Arabky. Ďalšia choreografia, na ktorú sa môžete tešiť, sú Mimoni. Tak Mimoni, poprosím. Tú eres vera con la papaya. No digáis nada, no os entendería. ¡Se la banana! Tú eres vera con la papaya. ¡Se la banana! Hello, papagena. Tú eres vera con la papaya. Obrovský potlesk pre Mimoňov. A my sa už pomaličky blížime do veľkého grand finále tanečníkov a vlastne vystúpení z tanečného odboru. Takže teraz vás poprosím obrovský potlesk a prichádza choreografia s názvom Bábiky. Disappear. Why'd I put my heart on every cursive letter? Tell me why the hell no one is here. Tell me what to do to make it all feel better. Forever, forever. It's my party and I'll cry if I want to. Cry if I want to. I'll play till the candles burn down.
obrovský potlesk a posledná choreografia, ktorou sa s nami základná umelecká škola rozlúči, bude duo Panter v podaní Dominiky a Natálky.